Ahojte, zaobstarali sme si Range Rovera Velara. Kto ma pozná vie, že o tomto aute snívam už nejakých 6-7 rokov a raz som si povedal, že si také auto kúpim. A prešli sme si nejakým obdobím, riešili sme veci vo firme, vysťahovanie firmy, znova naštartovanie firmy a tak ďalej. A prešli sme si tým, že naozaj že dosť za posledné obdobie. A pri dvoch malých deťoch to bolo naozaj ťažké tak, aby sme si zachovali vlastne tvár aj z rodiny, medzi rodinou a aj medzi firmou. Aby sme jednoducho ten čas vyvážili, aby sme boli dobrí rodičia a zároveň aby bola dobrá firma. No a to stálo veľa úsilia. Preto sme sa rozhodli, že teraz je ten správny čas. Vymenili sme logo za Fénixa, to znamená, je to vlastne podobizne toho, že sme stali z popola, naozaj sme vyhoreli, zhoreli do tla, postavili sa, znova sme silnejší a lepší. No a teraz je ten správny čas za to zadosťučinenie, za tie roky driny, že si vlastne zaobstarám taký menší sen, alebo možno väčší pre niekoho, pre mňa to bol asi veľký sen. Zaobstarali sme si Range Rovera Velara. Není to nejaká teraz taká pýcha, že wow, mám Range Rovera a že pozerajte. Je to skôr o tom, že wow, mám Range Rovera a teším sa. Takže o tom to je. Ale na Range Rovera sme dali polepy. A teraz sa poďte na to pozrieť, že ako to vyzerá. Dali sme tam nové logo a kto už videl naše predošlé auto, bolo to taká zlatá Suzuki Vitara, čo je prakticky taký klon Range Roveru. Bola to taká náhradka medzi tým, než bude skutočný Range Rover. A to auto sme mali polepené. Takisto sme ho polepili aj teraz a s menšími zmenami. Tak poďte sa na to spolu s nami pozrieť. Toto je pre teba, Dominika. Sa z toho teším a dúfam, že budeme mať radosť, rovnako ako mám ja. ADHD 1 na Range Roveri je taká motivácia pre všetkých, ktorí sú teraz nálepkovaní ako ADHD, alebo tí, ktorí sú nejakým spôsobom neprispôsobiví, živé deti, potrebujú mať asistentov. Nepotrebujú. Potrebujú mať Range Rovera a ADHD. ADHD 1 má rezidenciu, takže konečne nebudem dostať pokuty, lebo človek 2 minúty a sa pozabudne a už to tam má. Sú veľmi rýchli a šikovní páni policajti v Trnave a preto som sa rozhodol, že hneď ak budeme mať auto už také stabilné a budeme mať značky, tak nacopím tam na mestský úrad a vybavím si rezidenciu. Takže snáď už konečne minimálne aspoň za parkovanie to bude OK. Ahoj. Ty už máš nové značky? Pozri. Povieš? Že som pyšná. A hrdo na ňom budem chodiť. Ďakujem. Dobre, točím. Ďakujem.
A že to nikam nedotáhnem. Dotáhnem a ešte ďalej. Vidíš, pozri, ja dojdem na kávu. Pozri, dojdem na kávu a on ma takto dokáže. Dominička, ešte jedna vec sa chcem spýtať. Ešte jednu vec sa chcem spýtať. Nie. A teda už si videla ADHD, videla si, že to máme na autičku, som rád, že to potešilo. A čo by si chcela ty povedať ADHD? No, čo sa týka ADHD, to je teraz taká populárna téma, by som povedala. Keď som bola ja malá, tak to bolo, že ty si nevychované decko a nevieš sa správať, ale ja si nemyslím, že ADHD je vada v takom pravom slova zmysle. Je to určitý druh mutácie, hej, DNA, to akože, ja som do toho není úplný odborník, ale teda niečo o tom načítané mám, že odborníci by vedeli povedať. A má to určité výkyvy, má to svoje pre aj proti, lenže dnešná doba sa fixuje na tie proti, nie na to pre. A to je veľmi podstatné, čo si treba pri ADHD uvedomiť, že ADHD možno robí veci zbrklo, má výkyvy emócií, hej, alebo proste nevia obsedieť, proste sú tam také veci, ktoré proste ľudí vyrušujú, hej. Ale ak sa zameriame na tie silné stránky ADHD, tak tieto výkyvy, ktoré iných rušia, paradoxne, teraz neviem, či som to dobre použila, paradoxne, aj keby tam mali byť, tak ustúpia, hej. To znamená, že to, čo na ADHD ľuďom vadí, tak keď podporíte tú silnú stránku toho ADHD, tú kreativitu, ten pohyb, to tvorenie, to super sústredenie, tak zrazu tie veci, že stále rozpráva, alebo beha, alebo stále si niečím klepká, alebo tak zrazu tieto veci začnú úplne upadať, začnú byť ako keby normálnejšie v úvodzovkách, pretože to dieťa, alebo ten človek je vyžitý, je tie svoje stimuly, čo on všetko vidí, tak zrazu sú uspokojené, by som to nazvala, a to dieťa, ten človek je pokojnejší. Ja napríklad, keď mám nervy, stres, proste mám toho veľa, tak prvé, čo spravím, idem tvoriť. Môj manžel to neznáša, ale to je vec, ktorá mňa proste v sekunde upokojí. Ja dokážem v nervoch vytvoriť také projekty, ktoré proste potom idem prezentovať, to je Igorovi, mám taký šuflíček. A keď mu to prezentujem, tak poviem, že fú, tak to je taký nápad som ešte nevidel, že to je proste, že ešte sa to nestalo, ešte to nikoho nenapadlo. Takže odkaz aj na všetky maminy, ktoré strácajú nervy z ADHD, nestrácate nervy. Neriešte, čo nemôžete zmeniť, podporte to, čo treba podporiť a tým pádom to dieťa tak krásne rozkvitne. To, že nezapadá, to je super. Ani ja som nezapadala. V živote není zo mňa radový zamestnanec, ani nebude. Pretože keď som robila radového zamestnanca, došla som za vedúcou, že vedúca, prosím ťa, toto by sme vedeli vylepšiť, toto. Začala som chrliť nápady a toto nerobí radový zamestnanec. Radový zamestnanec si splní kvótu, príde odvtedy do vtedy, skončí, ide domov. Ale ADHD toto nedokáže. A preto väčšina ľudí z ADHD je buď outsideri, keď sa to nepodchytí v detskom štádiu, keď sú ešte malí, lebo sa stratia, lebo nezapadajú a nikto ich nepodporí, alebo keď ich podporíte, ako podporovali moji rodičia mňa, že som iná, mali so mnou nervy samozrejme, ale podporovali ma a tým pádom ja som rozkvitla a teraz mám vlastnú firmu, budujem ďalšiu firmu a ďalšie veci sa nám ešte otvárajú. A teraz je moderné dávať deťom asistenta, ale teraz ja potrebujem asistentov, lebo mám toľko vecí ako vedúca na starosti. Potrebuješ mať nejakého Igora. Potrebujeme nejakého Igora. Každý potrebuje mať svojho Igora. To je kniha, je taká inak. Áno. Teda som dostala, že? Áno, no. Áno, aj moje deti sú živé. A áno, teším sa, že raz v budúcnosti budú vo vedúcich pozíciách. Nie preto, že by som si namýšľala, aké sú top a výnimočné, samozrejme pre každú matku sú tie deti výnimočné, ale preto, že viem, že nezapadajú. A nebudú zapadať a ja som za to strašne rada. Pretože každý z nás je originálny a mali by sme to podporovať v deťoch, dospelých, vo všetkých.
ešte premostím na Dominiku túto. Dominika, teba dáme do záberu. Že ty si spomínala, že ty si tiež ADHD. Ja skôr dceru mám, no. Ale ja si skôr vidím, že ja to vidím aj teba, že Dominika? Že Dominika je tiež taká... Nie je taká silná, jak ja, Aká? lebo to sú rôzne stupne. Ono je to, že genetická mutácia. Jednoducho je to VQ, je to anomália. A keby ste si začali študovať o tom, tak je to doslova, že naše bunky sa nejako pokazili, pobláznili a nejako sa pomixovali, zmutovali a sme ako keby chybný kus. A ja som povedal len toľko, že keď premostím na Dominiku, bo sú to dve Dominiky, na Dominiku, tak preto sme ho zvolili za našu prevádzkarku, lebo tu vie rozohnať všetky baby, má ten oheň, ktorý ADHD má. Takže tým ťa chválime a sme radi, že si není typický náš radový zamestnanec, lebo taký u nás vlastne ani není, je? My sme tu všetci úplne super. Takže od vedúcich po lektorov, po všetko, fakt. No. My tu parádny kolektív. Lebo sa všetci ťaháme, vieš? Všetci máme ten taký motor, ktorý ide dopredu. A jedno také zaujímavosť ADHD, tak keď sa skúmalo ADHD, tak tam, kde sa objavovala Zem, kde prežili národy, tak vždycky tí vedúci tých kmeňov boli ADHD. Mali tam tie, presne vám to nepoviem, lebo sú to už presne... Svojím ohňom zapálili oheň. Hej, v odzovkách áno. Tí boli tí, čo prežili. To boli tí, čo objavovali. Vždycky, keď sa aj skúmalo v minulosti to DNA, tak vlastne zistili, že ten ADHD, ja neviem, ako sa to presne volá odborne, aby som to blbosť nepovedala, ale jednoducho ten podpis ADHD, tie bunky, tieto veci, čo sú tam, tak vlastne našli vždycky u tých, ktorí prežili, ktorí sa sťahovali národy, proste ten hnací motor vždycky tej civilizácie bolo tam prítomné. To je super. To je, že máme veľkú šancu prežiť. Máme 100% šancu prežiť. Počas krízy. No, určite áno. Že koľko razy sme padli. Vždycky sme sa minimálne o raz viacej postavili. Dominika, chcem sa spýtať ešte jednu vec. Ako vnímaš to, že celý život tancuješ a teraz zrazu riešiš aj kaviareň? Jak to stíhaš, jak to zvládaš? Ja to zvládam? Nie, jak to stíham, jak to zvládam. Ja mám taký pocit, že keď sa zameriaš na celý deň na to, jak máš toho strašne veľa, tak toho strašne veľa mať budeš a nič nebudeš stíhať. A keď sa zameráš na to, že ty to, čo robíš, ťa baví, tak zrazu sa ti nezdá, že máš toho tak veľa. Lebo si nadstavený, že robíš, čo ťa baví a tým pádom ti nevadí, koľko robíš. A máme dve krásne deti, ktoré mi pripomenú, keď robím veľa, že už stačí, teraz máme pauzičku, takže ja to vnímam super, lebo tak ako rastieme my, rastú deti, rastie štúdio, tak k tomu prirastajú ďalšie veci. Či už je to kaviareň, alebo veci, o ktorých sa ešte nehovorí a v budúcnosti sa o nich dozviete. Takže... Ja som taká kotva. Hej. Keď niečo vymyslíš, tak ti to ukotvím a manažujem to za rok. No, ja to pretlačím za pol roka, ale áno, snaha tam je. Jednoducho, plánov je strašne veľa. Aj nápadov skvelých, že keby chcem, tak proste idem do toho aj do spolupráce, do všetkého. Ale potom si človek povie, že na čo. Že to čo ťa baví, to robíš. A to je to super, že ja som tá kreatíva, ten oheň, ktorý nezahasíš, ani keby si chcel. A ty za tou kamerou, čo sa schovávaš, tak ty to všetko organizuješ. A to je také všetko akože super, lebo keď máš nápad, to je, keď niečo exploduje. Lenže keď to neriešiš, tak to exploduje a urobí to bordel. Ale keď to nasmeruješ a je to plánovaná explózia, tak je to úplne niečo nádherné a môže z toho byť umelecké dielo. Takže asi tak. Není toho veľa. Je toho akurát. No, teraz ešte jedna záležitosť, ktorú sme slúbili žiakom našej tanečnej školy, a to sú žiacké knižky. Taká motivácia, zbierajú tam nálepky, je to super. Takže my zatiaľ s Taminku, kým maminka Dominika nám išla povybavovať nejaké veci v banke, alebo momentálne sa zameriavame trochičku aj na investície. A je to ešte zaujímavé, na
túto vec budeme určite robiť video, ale teraz vám ukážem tie žiacké knižky. Od firmy MH Repro a Nicovi nám vyrobili takéto fajnové žiacké knižky, takže máme chalanský motív, máme aj dievčenský motív. Tu ich musíme ešte naskladať a vlastne tu je vnútro, kde zbierajú vlastne, budú zbierať tie nálepky. Takže to je odmena pre detičky, nech majú niečo do ruky, nech sa z niečo tešia, majú okrem tanca odmenu aj nálepky. No a tá Minka so mnou takto bežká, že? Teda sedí pekne, dáme si sem tam nejakú rozprávočku na telefóniku, však teda sme moderní rodičia. Sme moderní rodičia, takže niekedy to bez toho nejde, ale sme si povedali, že telefónik maximálne, že pol hodinu denne, aj to rozdelené na nejakú časť, to znamená, že nejakých 10 minút, poviem príklad teraz na obede, keď vybavujem nejaké veci. Ono by ich mala spať, takže by rozprávka nebola na telefóne, ale nepodarilo sa možno 5 minút zaspinka. A preto si tak rozdeľujeme ten telefón, že poviem príklad 10 minút po obede alebo do obeda, potom keď chceme si niečo popratať na rýchlo a jednoducho sa nedá, tak sa pustí rozprávka, ale naozaj sa snažíme tie rozprávky na telefónoch deťom púšťať maximálne pol hodinu denne a že žiadne hry. Vôbec radšej nech sa hrajú teda s nami hry, veľmi radi hráme Človeče nezlob sa a tak ďalej. Takže ideme ďalej, ideme zase pracovať a dúfam, že nám toto naše bábo veľké zaspí.